Tak, čo tu máme dneska? Nazdar, vítaj opäť na mojom kanáli, vítaj pri ďalšom z tzv. Unboxingovo, nazveme to aj testovacím videom, pretože toto je produkt, ktorý môžem si dať na ruku a môžem vám povedať svoje dojmy a pocity z neho. Konkrétne v rukách mám produkt Nike Goalkeeper Vapor Dynamic Fit. Sú to v podstate elitné brankárske rukavice. Schválne som vybral takú čiernu edíciu, alebo tú tmavšiu edíciu, pretože tie dni, ktoré sú vonku, sú taktiež tmavé a ty si furt nechceš tie rukavice umývať, inak ak by si ich chcel umývať, tak nezabudni, že toto do pračky no, vždycky prať iba v rukách, aj keď, no toto je tmavá edícia, takže toto by si možno aj prať nemusel v rukách. Keďže je to elitný produkt, tak aj cenovka k tomu zodpovedá, 150 €, samozrejme zľavový kód Kopackovo to trošku vyrieši a tú cenu zníži. A ak ťa samozrejme tento produkt zaujíma, už ste zvyknutí, že pod videom sú linky, či zo Slovenska alebo z Čiech, jedným klikom sa už presne presmerovať na tento konkrétny produkt. Ja to teda idem otvoriť, poďme sa postupne naň pozrieť. Nachádza sa to práve v takomto vrecušku, čo maximálne oceňujem, pretože dohráš zápas, vieš si ich dať nazad a nemusia ti lietať všade tade. Ja to teda otvorím a vnútri sa nachádzajú len rukavice. Takže taštička ide bokom. A je to takto zabalené s tým, že musím si to samozrejme odbaliť a dostanem sa práve k tým rukaviciam. Takže takto vyzerajú. Je to trošku kombinácia so zelenou. Je to taký flyknitový materiál. Je možno fajn si povedať nejaké základné veci práve k týmto rukaviciam. Z vnútornej strany je teda péna, ktorá je cítiť. Moment. Si zoberiem aj loptu. Ty vole, no. Normálne problém pretočiť, pretože ten grip na tých rukaviciach je že exkluzívny. To znamená, že keď niečo na teba letí, možno to chytíš aj jednou rukou. A ak sa nemýlim, ten názov toho povrchu toho gripu je Grip 3. Čo je dôležitá vec spomenúť, aby som na to nezabudol, pretože nachádza sa tu technológia, ktorú nájdeš na loptách Nike, na elitných produktoch Nike, a to je technológia ACC, čiže All Condition Control. To znamená znova rovnaký dotyk na loptu, či hráš na suchom alebo mokrom teréne. A táto technológia sa nachádza práve aj v tomto gripe. To znamená, že keď zvonku začne pršať, tie rukavice by sa mali chovať na tú loptu rovnako, ako keď hráš za sucha. Čo mne sa osobne veľmi páči, je fakt, že ten dizajn vyzerajú veľmi pekne, také ako štrikované. Dám si ich teda na ruku. Ešte dôležitá vec spomenúť, tu sa nachádza len gumička, ktorá, dá sa povedať, že určite dokonale obopne tú ruku, a tak není potreba ju nejako zbytočne obviazovať, no tak nejak. Ja si ju teda mám na ruku. Je pomerne úzka, ale však to chceme. Ešte nechceme, aby sa plantala po ruke. No, wow! Dobre, mám to na ruke a tá rukavica vyzerá takto. Musím uznať, že veľmi dobre obopla tú ruku. A nemám žiadny pocit, že by mi nejako padala, s tým, že na vnútornej strane alebo z vnútornej strany cítim taktiež nejaké to uchytenie, ale musím uznať, že tá rukavica je fakt veľmi príjemná aj na to nosenie. Ja by som možno ešte zobral tú loptu a ukázal vám práve ten grip. Vidíte? Skúsim s 3 prstami. S 2 prstami, hej? Fakt neskutočný grip. Čo viac povedať práve k týmto rukaviciam? Ak ich niekto z vás nosí, určite hoďte dole do komentára, ako ste s nimi spokojní, pretože ja by som ich hodnotil veľmi vysoko. A ak by som bol ja ešte nejaký aktívny hráč, nebodaj by som bol v bráne, chcel by som nejaký produkt od Nike, tak volil by som určite tieto rukavice. Fakt vyzerajú veľmi pekne. Myslím si, že na dnes všetko práve z tohto videa, tak dúfam, že sa vám ľúbili. Určite nezabudnite hodiť like, odber, a ak máš akékoľvek otázky, či sú to brankárske rukavice alebo kopačky alebo hocičo iné, píš mi na môj instagramový profil Kopackovo. A za mňa je to všetko, díky za dopozeranie a toto boli rukavice Nike Vapor Dynamic Fit. Ahoj, čau.